Možno vám dnešné počasie veľmi nevyhovovalo a mnohí ste určite nadávali aj na výdatný dážď, ktorý sa postupne presunul na celé Slovensko. V minulosti však počasie vyčinialo oveľa viac, a to práve dnes, teda 18. novembra v roku 1915, kedy sa južnými svahmi Vysokých Tatier prehnala ničivá výhrica. Po jej vyčíňaní zostal les medzi Starým Smokovcom a Tatranskou Lomnicou úplne vyvrátený. Elektrická železnica bola zavalená stromami a stožiare dokrivené ako zápalky. Takže môžeme byť dnes radi, že dnes v úvodzovkách len pršalo a aj keď bolo veterno, dúfajme, že sa žiadne škody nevyskytli. A teraz sa poďme pozrieť, ako bude zajtra a v najbližších dňoch. Dobrý večer. Dnešné počasie bolo naozaj dosť nepriaznivé, pretože ho začal od juhozápadu ovplyvňovať frontálny systém, ktorý sa presúval cez Slovensko smerom na sever a severovýchod. Tento systém je spojený s tlakovou nížou, ktorej stred sa nachádza v blízkosti Slovenska. Práve preto sme si dnes užili dostatok zrážok a tiež aj oblačnosti. Zajtra budeme ešte v dosahu spomínanej tlakovej níže, ktorej stred sa presunie nad Balkán, ale počasie už bude o niečo lepšie ako dnes. Poriadne lejaky, búrky a tiež aj krupobytie priniesol tento oblačný pás najmä do Talianska a tiež aj do celej Jadranskej oblasti. Z jeho oblačnosti pršalo aj u nás na Slovensku, a to najmä na západe a neskôr aj na strednom Slovensku. Ani zajtra sa však zrážok nezbavíme, takže naďalej rátajte s dažďom alebo prehánkami, ktoré však už nebudú také intenzívne, ako boli na niektorých miestach dnes. Najčastejšie sa vyskytnú na strednom Slovensku. Na horách približne od stredných polôh už očakávame zrážky vo forme sneženia. Čo sa týka teplôt, tak Európa je naďalej rozdelená na chladnú severnú a severovýchodnú časť, kde sú teploty pod nulou. Postupne sa tento chladný vzduch dostane aj k nám do strednej Európy. Naopak, na juhu a juhovýchode je stále príjemne teplo a teplota sa šplhá aj nad 20 stupňov, ktoré dnes namerali opäť v gréckych Aténach. Slovensko sa bude zajtra nachádzať v teplotnom pásme od 5 do 10 stupňov. Dnes bolo na Slovensku veterno. Najmä na západe dosahoval vietor v nárazoch až okolo 45 km za hodinu. Zajtra sa vietor utíši a fúkať má iba mierne. Na horách ale bude silnejší, a to najmä vo vysokých polohách. Vietor bude najprv fúkať od juhu, ale postupne sa začne meniť na severný. Na cestách jazdite v týchto dňoch naozaj opatrne. V ranných hodinách na nás číhajú hmly, ktoré znižujú dohľadnosť. Počas dňa netreba v horských úsekoch podceňovať popadané lístie a okrem toho môže byť povrch vozoviek pri nízkych teplotách šmikľavý. A to platí najmä na severe Slovenska. K tomu všetkému sa vám ešte môže do cesty pripliesť aj lesná zver, tak si dávajte pozor. Pred nami je oblačná, na niektorých miestach až zamračená noc. Miestami treba naďalej rátať s výskytom dažďa alebo prehánok. V ranných hodinách sa budú opäť tvoriť hmly alebo nízka oblačnosť, z ktorej môže aj slabo mrholiť. Do rána sa vzduch ochladí na 7 až 4 stupne, na severe teplota poklesne do 1 stupňa. Pranostiky na zajtra hovoria o tom, že svätá Alžbeta so snehom prilieta. Ale naši predkovia vedeli podľa zajtrajšieho počasia dokonca predpovedať, aké bude leto. Pozorovania tvrdia, že počasie obete povie ako v lete. No dúfajme, že sa to budúci rok nenaplní, pretože zajtrajšie počasie nebude práve ideálne. Na západnom Slovensku bude pokračovať oblačné, niekde až zamračené počasie. Na niektorých miestach sa vyskytne slabý občasný dážď alebo prehánky. V ranných hodinách nie sú vylúčené hmly a mrholenie. Teplota sa popoludní vyšplhá na 8 až 11 stupňov. Vietor postupne zmení smer a začne fúkať od severozápadu, ale bude iba mierny. Aj na strednom Slovensku bude prevládať počasie s veľkou oblačnosťou, z ktorej môže pršať alebo mrholiť častejšie ako na západnom Slovensku. V ranných hodinách pozor na hmly. Teplota na severe vystúpi na 5 až 8 stupňov, na juhu bude o niečo teplejšie, a to do 10 až 11 stupňov. Tu má fúkať iba slabý vietor. Na východe našej krajiny sa bude počasie vyvíjať podobne, teda po ranných hmlách, z ktorých môže aj slabo mrholiť, bude cez deň pokračovať oblačné, na niektorých miestach až zamračené počasie so slabým dažďom alebo prehánkami. Teplota tu vystúpi na 6 až 11 stupňov a fúkať tu má tiež iba slabý vietor. Na horách bude zajtra prevažne oblačno až zamračené a slnečných lúčov sa pravdepodobne ani nedočkáme. Vyskytne sa aj dážď alebo prehánky, ktoré budú zhruba od 1200 metrov snehové. Ochladenie bude pokračovať, takže v nadmorskej výške 1500 metrov sa bude teplota pohybovať okolo 0 alebo plus 1 stupňa. Biopredpoveď zostáva na trojke, a to je mierna záťaž. V ďalších dňoch si už pripravte teplejšie oblečenie, a to najmä v severných okresoch Slovenska. Vietor bude fúkať od severu až severozápadu, čiže na pocit nám bude chladnejšie.
Vo štvrtok má byť premenlivá oblačnosť s prehánkami alebo občasným dažďom, a to najmä na severe a východe Slovenska. Na ostatnom území zaprší len ojedinele. Zhruba od 1000 metrov to budú zrážky zmiešané alebo snehové. Teplota vystúpi na 4 až 11 stupňov. V piatok bude podobne, ale zrážok už má byť menej. Ochladí sa a teplota vystúpi iba na 2 až 8 stupňov. Cez víkend bude počasie na Slovensku ovplyvňovať tlaková výš od severu až severovýchodu. Preto bude z rána a niekde aj predpoludním mlisto. Cez deň však má byť pekne a prevládať bude iba malá oblačnosť. Teplota sa bude pohybovať od 1 do 8 stupňov. Na záver sa pozrime aj do Európy. Na pobreží Španielska pokračuje príjemné počasie, takže zajtra tam bude slnečno s teplotou od 19 do 21 stupňov. Na ostrove Malorka má byť dokonca ešte o 2 stupne teplejšie. Podobne bude aj v gréckych Aténach, kde sa teplota pri slnečnom počasí vyšplhá až na 22 stupňov. A teraz poďme na sever, kde sú teploty oveľa nižšie. Napríklad v Helsinkách budú len 3 stupne a obloha má byť prevažne zamračená. V Paríži vystúpi teplota na 13 stupňov a počasie bude celkom príjemné, teda prevažne polooblačné. V Londýne má byť o stupeň chladnejšie, teda teplota sa bude pohybovať okolo 12 stupňov, a to pri zamračenom počasí. V Karibiku je stále teplo, aj keď sa tam vyskytujú lokálne prehánky a búrky. Teplota vystúpi na 25 až 34 stupňov. Tak a sme na konci dnešnej predpovede počasia. Na Markíze vysielame o 20.30 rodinný seriál Búrlivé víno a o 21.40 pokračujeme na Farme. Ja vám želám ešte pekný večer a dovidenia.